Koncom minulej letnej sezóny sa po dvojročnej pauze vrátila do atletiky naša špičková šprinterka. Alexandra Bezeková laborovala s kalcifikátom na pete a určite by jej sústredenie na Tenerife mohlo pomôcť sa vrátiť na bývalé pozície. Vzhľadom k tomu, že sme si pôvodné sústredenie, ktoré malo končiť 19.12., predĺžili s trénerom až na koniec januára, tak toto sústredenie je zamerané na to, aby som v podstate vo februári bola pripravená bežať, pokiaľ nejaké preteky budú. Hneď 400 vo verím, že v slušnom čase. Alexandra by sa určite chcela predstaviť už na najvýznamnejšom halovom podujatí roku 2021 na majstrovstvách Európy. Toruň zatiaľ zrušená nie je, čiže celú tú prípravu smerujeme ako keby k nej, ako keby bola. A hovorím, kebyže sme sa vrátili domov a nemali by sme kde trénovať, tým pádom by celé toto sústredenie vyšlo na vnívoč. Sme sa rozhodli predĺžiť sústredenie až do 30. januára, aby sme zúročili na prvých pretekoch to, čo sa nám podarilo natrénovať. A pokiaľ by náhodou Toruň bola zrušená, alebo celá tá halová sezóna, ešte uvidíme v podstate, ako bude vyzerať, to nikto nevie, tak verím, že urobíme tu pevný základ na to leto. Zranenie už je zahojené, už môžeš plnú záťaž mať? Áno, zranenie už je úplne zahojené. V podstate už som bola zdravotne v poriadku aj na konci letnej sezóny 2020. Už sme v podstate iba na to nadviazali a nastavili sme systematickú prípravu.